Vítajte pri sledovaní môjho prvého let's play na Skyblock. Moje meno je MTG, takže ako prvé si pozriem, čo mám v truhle. Dobre. Takže sa pokúsim urobiť cobblestone generátor. Takže urobíme si jamu 4 bloky dlhú. Tak. Sem pôjde jedno vedro vody. Ne. Najskôr musí ísť láva. Tak a teraz sem pôjde voda. To by mohlo fungovať. Takže vedra si odložím sem. Zbúram tento strom. Urobím si drevený krompáč. OK. Tak a teraz keď tento blok zbúram, mal by sa znovu vytvoriť. Tak. Zhorel mi. Dobre, mám. Musím si naťažiť nejaký kameň, ale to pôjde ťažko, keď to furt mizne. Dobre, už mám na kamenný kromp. Dobre, povedzme, že naťažím nejakého 10 kameňa. OK, to by mohlo stačiť, takže urobím si ako prvé lepší krompáč. Dobre, môžem ťažiť ďalej. Toto si dám do ruky, aby som videl. A ešte sem dám tento strom. Ne, ja som to zbúral asi, čo? Tak. Dám tam ten strom, aby som mal ďalšie drevo, keď budem potrebovať. Dúfam, že do tej doby vyrastie. Môžem ich sem nasadiť aj viac. Dobre. A mám tu aj nejaké semienka, toto melon seeds, takže si vyrobím aj motiku a začnem sadiť, aby som mal nejaké jedlo. Kľudne k tomu môžem využiť aj túto vodu. Tie melónové si dám sem, aby mali kam rásť. Tento strom dám sem k láve. A môžem rovno aj toto zasadiť. Sem a sem. A idem ťažiť kameň. Zase zmizol. Dám si ho do ruky, aby som videl, koľko mám kameňa. Ne, nezhor kamínku. Nie. Dobre. Sakra, ten zhorel. Fajn, zoberiem si tento a môžem si začať zväčšovať trochu svoju plochu. Môžem si začať aj nejaký dom stavať. A ťažšie bude získavať ten kameň, keďže každý druhý mizne. No,
lepší zdroj kameňa tu nie je, takže ale prečo mi to furt mizne? Päť, 6. Sakra. A nie, ten mám, dobre. Musíte si dávať pozor, aby ste nepresekli tento piesok, lebo potom by sa tá voda dostala sem a spálil by sa z tej lavy obsidian, takže skúsim dostávať túto plochu. Budem sa snažiť nepadnúť dole. Dobre, ešte to zväčším. No. Sakra. A nie, ten kameň tam ostal. Trochu sa bugol. Nevadí. Skúsim si naťažiť nejak viac kameňa. Povedzme 15, aj s tým, čo tam je, tak 16. Môžem začať stavať steny. To tu bude ťažké, keďže jediný môj zdroj kameňa je tento cobblestone generátor. A keď tu stojím, tak mi to ani nemizne veľmi do tej lávy. Ne, ten asi zhorel. To by mohlo výjsť. Presne. No aj tie stromy by mohli začať rásť. Naťažím nejaký kameň a skúsim tie stromy asi posunúť. Skoro som zletel dole. Teraz si tu vysekám jednu hlinu. Sem si dám kobláč. Tak. Teraz jeden z týchto stromkov presadím. Tak, aby to nezavadzalo a tam si môže rásť. V peci mám jedno drevené uhlie. Takže môžem naťažiť ďalší kameň.
pozriem, či tu není. Aha. Tu je jeden kobláč. 12 môžem stavať. Takže teraz sa pokúsim naťažiť nejaký kameň. Zase. Tamto ešte jeden kameň, takže ten pôjdem zobrať a 17, 18, 19 a s tamtým to bude aj 20. A 21, to je dobré. Tie stromy by mohli rásť rýchlejšie. Dvere dám sem. A už mám prvý základný dom. Takže tieto veci si môžem presťahovať. No a budem tu mať viac miesta na pestovanie stromov. Môžem sem hodiť aj jednu túto akáciu. Takže veci si prehádžem sem. A čo si sem môžem dať? Toto. Tieto dve vedrá. Drevo, to zem. Vedro s vodou a tieto sadenice. Toto budem potrebovať. No už mi začína pomaly dochádzať krompáč, takže musím naťažiť aspoň 2 kamene, aby som mal kameň na ďalší. Akurát začalo pršať. Už doničím tento krompáč. Už mi došiel krump, takže idem si vyrobiť druhý a drevo mám v česte. Tu mám rovno 2 paličky. Takže tu by som to mal ukončiť. Takže ak sa vám môj let's play na Skyblock páčil, dajte like, odber a natočím ďalšie. Takže lúči sa s vami MTG. Čaute.